Hovorí sa, že najsilnejšou zbraňou sveta sú informácie. O to dôležitejšia je úloha mediálnych pracovníkov, ktorí s nimi pracujú. Televízia je prostriedkom masovej komunikácie. V dnešnej časti sa s hosťom porozprávame o tom, aká je práca v celoštátnom médiu a aké sú rozdiely medzi prácou vo veľkom médiu a prácou v regionálnej televízii. Do štúdia sme si pozvali študentku masmediálnej komunikácie a súčasnú redaktorku relácie Reflex na Markíze, Rebeku Ryškovú. Rebeka, vítaj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ahoj. Ty si študovala na konzervatóriu, venovala si sa spevu a tancu. Čo ťa vlastne priviedlo na FMK? Áno, tak keď sa vrátime do tých začiatkov, tak v podstate ja som ako prvé študovala tanečné konzervatórium tu v Trnave, súkromné, a potom jeden kamarát mi hovorí, že vieš čo, vyskúšajme konzervatórium v Bratislave, že herecké. Tak som bola taká, že čo ja viem, neviem, či to je na mňa, neviem spievať, viem, že tam bol spev na prímačkách, ale hovorím, že dobre, skúsme to, že predsa len tým tancom na Slovensku sa uživiť je podľa mňa aj podľa neho bolo náročné, takže ideme do toho. Tak sme prišli na prímačky, jeho bohužiaľ nevzali, mňa vzali, tak sme z toho boli trošičku takí smutní, nevedeli sme, že či pôjdeme na tú školu alebo nepôjdeme, teda on už definitívne vedel, že nepôjde. Ja som sa rozhodovala. A rozhodla som sa, že idem do toho, tak som pekne odišla do Bratislavy na internát a tam už teda tie začiatky boli spevavé, tanečné, ale aj herecké a bolo to super. Naozaj to konzervatórium bol priestor, kde si mohol študovať to, čo ťa bavilo. Ty si študovala konzervatórium aj popri štúdiu na fakulte masmediálnej komunikácie. Čo to teda priviedlo sem na FMK? Na FMK ma priviedlo to popravde, že po štvrtom ročníku po maturite sme sa rozhodovali kam ďalej, ako v podstate, keď sme sa rozhodovali na to konzervatórium herecké. A teda ja som bola v presvedčení, že určite nechcem pokračovať na konzervatóriu 5.-6., lebo to sa dorába titul Dizart. A potom nakoniec som si rozmyslela, že dorobím si to predsa len, lebo je to náročné sa niekde presadiť. A v zásade ma nevzali na VŠMU, na odbor herectvo, ani do Prahy na produkciu, tak som bola trošičku smutná a nevedela som čo a kade a kadiaľ. A mamina mi hovorí, že vieš čo, že v Trnave sa dajú študovať médiá, neskúsiš to? A ja, že čo, ja viem, že predsa len už 4 roky som venovala herectvu, predtým 5 tancu, že čo, ja viem, či ja chcem niečo také mediálne, že asi idem od toho úplne preč. Tak som vyskúšala ekonomickú univerzitu v Bratislave. Nejakým zázrakom som spravila prímačky, neviem akým zázrakom. A vlastne potom som sa rozhodla, že tam nejdem, pretože by to bolo niečo, čo ma úplne nebaví a niečo, čom sa nevidím. Tak som v podstate bez prímačiek išla na UCM FMK. Takže nakoniec ťa vietor aj tak zavial sem. Ty si sa našla teda v televízii. Aké boli tvoje začiatky? Skúšala si aj školskú televíziu, potom si sa dostala do mestskej televízie Trnava. Aké to bolo? Tým, že ja už som v podstate mala nejaké herecké skúsenosti, že aj v divadle sme občas vystupovali, aj v nejakých takých malých epizódach, aj v seriáli, tak som vedela, že tá kamera je mi blízka a že chcem s tým niečo robiť, že v podstate mám to rada, je to niečo, čo ma baví. A premýšľala som, že kam sa vydať. A v podstate jeden môj spolužiak mi hovorí, že vieš čo, ja pracujem v mestskej televízii, že tak to teda vyskúšam. Išla som za pani Dáliou, ktorá je riaditeľka v podstate v televízii. Zobrali ma a v podstate tam som začínala. Tam boli tie začiatky, kde som sa učila, ako spracovávať reportáž, ako pracovať s hlasom, ako držať mikrofón a také základné veci, že v podstate človek, ktorý nepracuje v tých médiách, nevie, že či pravou rukou dávaš ten mikrofón alebo ľavou. Také úplne začiatky, alebo že čo to je spodobovanie, čo to je čítať na mikrofón, že niekedy si to ľudia nevedia úplne predstaviť, že čo to všetko obnáša tá jedna jediná reportáž. Čiže to som sa tam naučila a potom som chcela ísť niekam ďalej a v podstate aj som išla do RTVS, ale to nebolo nič, čo by ma bavilo, pretože bola to taká pozícia, ono sa to volá
Neviem si teraz presne spomenúť, myslím, že Helfer alebo niečo také podobné. Áno, áno, taký nejaký pomocný pracovník. A teda my sme tam strihali také šoty do televíznych novín, ale hovorím, že nebolo to nič pre mňa, pretože nepracovala som tam ani s rečou, ani v podstate som nebola na kamere, ani s mikrofónom, ani nič. Len sme strihali tie krátke šoty a to som si povedala, že to nechcem, takže asi po 2 mesiacoch som zhruba odišla. A ako si sa potom dostala teda do Markízy? To bolo také smiešné celkom, ako ja som sa dostala do Markízy, pretože to bol taký môj sen od detstva. Ja som premýšľala, že no dobre, tak RTV som vyskúšala, to nie je to, čo chcem. Tak čo ďalej? Ako sa posunúť? Kam sa posunúť? Tak som zostala chvíľočku taká, že porozmýšľam, uvidím, možno pôjdem niekam ďalej, že ani si nedokončím vysokú školu, že začnem si niečo iné. A potom tak večer, jeden večer som sedela doma a hovorím si, že veď skúsim len tak niekomu z Markízy napísať. Tak som vedela, že jeden chalan Dominik Matulaj z UCM, tiež z FMK, že pracuje v Markíze, tak som mu napísala, že teda mala by som záujem o túto prácu a tak ďalej. On s tým nič nemá, ale že môže mi dať mail na šéfredaktorku. Ja že fú, tak som to tak zvážovala a hovorím si, že idem do toho, veď čo, o nič neprídem, len napíšem jeden mail. Napísala som mail a zhodom okolností v tom čase v podstate niekoho potrebovali do Reflexu, tak mi povedala šéfredaktorka, že vieš čo, prídi sa ukázať, ak budeš dobrá, môžeš zostať, ak nie, tak si dáš nejakú stáž a že potom budeš pokračovať niekam ďalej. No a ja som v podstate prišla, ukázala, čo viem, respektíve, čo neviem, pretože predsa len je to úplne niečo iné v tom väčšom médiu. A nejak sa aj to zapáčilo, bola som taká otvorená, vždy som si povedala, čo sa mi páči, čo sa mi nepáči. A už bola aj ona taká, že dobre, veď asi sa s tým niečo dá robiť, asi sa s tou tvojou osobnosťou dá pracovať. Takže som tam zostala. Takže ty si teda prešla z regionálnej televízie do veľkej celoplošnej televízie. Vieš povedať nejaké rozdiely, že v čom ťa to možno prekvapilo? Je tam niečo, čo ťa vlastne prekvapilo pri tom prestupe? Vieš čo, Milo, čo ma prekvapilo, bola výplatná páska. Dobre, to poteší. To ma Milo prekvapilo, ale samozrejme, ak chceme hovoriť o tých veciach, čo sa týka postupov práce, tak to je 101, pretože v tej mestskej televízii ešte je priestor na to, aby sme sa mýlili, na to, aby sme niečo konzultovali, na to, aby samozrejme, na to je priestor aj v štátnej televízii, ale nie do takej miery ako v tej mestskej televízii. Takže ja som rozhodne veľmi rada, že pracujem v Markíze a že sa môžem každým dňom posúvať ďalej a ďalej. A to nie je len o tom, že teraz je ten postup práce trošičku iný a je to náročnejšie, je to časovo náročnejšie, ale je to o tom, že čo ten jednotlivec chce. Pretože keď si v tom menšom médiu a nechceš sa rozvíjať a nechceš nič robiť a v podstate je ti tam dobre, tak tam môžeš zostať 50 rokov a nikam sa neposunieš. Ale keď si v tom veľkom médiu a pracuješ na sebe, a to jedno teda, či si v menšom alebo väčšom médiu, ale keď na sebe pracuješ, tak je to úplne jedno, kde si proste si to všimnú tí správni ľudia, alebo sa im ozveš, ideš tomu trošičku naproti a potom sa ti zadarí v podstate to, čo chceš. To je dobrá motivácia. Ty si v mestskej televízii Trnava pracovala na nejakých lokálnych témach. V tom celoplošnom médiu, teda na Markíze, sa venuješ čomu? Aké témy ťa zaujímajú? My v podstate relácia Reflex má také motto, alebo takú vetu, žije takou vetou, že ľudia, príbehy, emócie. A v zásade je to na nás, na redaktoroch, čo si vyberieme, akú tému spracujeme, ale musí to teda prejsť cez editora, musí to prejsť cez šéfredaktorku, vopred to odkonzultujeme a potom teda na tom už postupne začneme pracovať, vyberieš si kameru, strižňu a tak ďalej. Prvé si to zostrihaš sám doma, alebo teda v práci a potom prídeš do strižne a celé to spracovávaš. Ale presne ako hovoríš, že v mestskej televízii je to zväčša len zamerané na to mesto alebo nejaké okolie a my pracujeme aj tak, že v podstate ideme aj na 3 dní na stredné Slovensko, na východné a snažíme sa buď teda tú tému nejak priblížiť ľuďom, alebo pomôcť tým ľuďom, ak riešia nejaké závažné témy, ja neviem, o majetku alebo o vážnom ublížení na zdraví a tak ďalej. Tie témy sú tam niekedy veľmi náročné, veľmi ťažké.
Čo ty možno najčastejšie riešiš, alebo čo si v poslednej dobe riešila? Tým, že ja som ešte pomerne mladá, tak ja mám také zameranie, že mám osloviť mladú generáciu, takže tento obsah v podstate aj vytváram. Čiže ja som skôr nie na tej ťažšie témy, i keď samozrejme, ak by som chcela, môžem aj také spracovávať, ale viac menej spracovávam témy, čo sa týkajú mladých ľudí, mladých umelcov a rôzne také zaujímavé. Napríklad naposledy som robila s umelcom, ktorý robí grafity a chce tie grafity nejakým spôsobom priblížiť ľuďom, nie len, že je toto umenie, ktoré je zlé a ktoré býva na tých bytovkách a poškodzuje tie budovy, ale naopak, že naozaj sa dajú krásne, unikátne kúsky a umelecká diela vytvoriť. A dá sa vlastne táto práca sklbiť so školou? Ako to zvládaš všetko? Je to náročné, pretože ja sa ešte starám v podstate o moju babičku na poli s otcom, ktorá už je trošičku staršia, má 82 rokov a škola je v Trnave, babička v Bohdanovciach a v podstate Markíza v Bratislave, takže je to neustále také ako pendlovanie medzi tými mestami a dedinou, ale dá sa to zvládnuť, len chce to dobrý time management. Že naozaj si musím plánovať a keď zabudnem, tak to je najhoršie, lebo potom sa mi zosype celý ten deň alebo jednoducho sa niečo udeje, že niečo mi do toho vojde, tak to je naozaj najhoršie, že potom z toho neviem vyliezť a ťaha sa to so mnou celý týždeň a potom neskoro zadania posielam, neskoro chodím do školy a tak ďalej, takže na niečom žiaľ Bohu tá práca proste uškodí. Ale zase máš veľmi veľa praxe. Ako často možno pracuješ teraz? Vieš, čo sa týka mojej pracovnej doby, v Reflexe nechcem hovoriť, že je to flexibilné, ale sú tam dni, kedy v podstate pracuješ od rana, ja neviem, od 7 do večera do 7 a sú dni, kedy môžeš zostať doma, strihaš si tú reportáž, pripravuješ sa na nejaké ďalšie točenie, že jednoducho není to každodenná práca, i keď v podstate v úvodzovkách je, pretože musíš pracovať aj mimo toho, že nie si, dajme tomu, s kameramanom na placi, alebo nie si konkrétne v tej Markíze, nie si v tej strižni, tak musíš pracovať aj mimo toho. Lebo my si musíme obvolávať v podstate ľudí do reportáži, respondentov, musíme zisťovať tie vhodné termíny strižne, musíme zisťovať vhodné termíny kameramana. Čiže všetko to pekne musí spoločne byť v takej symbióze, aby všetko vyšlo. Čiže je to pomerne náročný proces. Povedala by si možno, že toto je tá tvoja práca snov, alebo máš možno nejakú výhľadku v budúcnosti sa venovať aj niečomu inému, alebo odísť do nejakej inej televízie? Vieš čo, ja vôbec neviem. Ja som ten typ človeka, že dnes si hovorím, že bože, ako mi je dobre a zajtra by som chcela ísť zbierať odpady, ja neviem, na nejaké pobrežie. Čiže pri mne sa to, ja som naozaj človek, že ja neviem. Mne takto prichádzajú nejak v živote podnety, a keď sa nejaký chytí a uchytí, tak sa snažím toho držať a chcem si za tým ísť, ale kde sa vidím o... Najradšej by som povedala, že chcela by som byť v Markíze a pracovať a spracovávať celý ten mediálny obsah a ponúkať ľuďom nejaké informácie alebo tie vážne príbehy, ktoré máme v Reflexe, ale neviem to povedať na 100%. Možno po škole by som chcela ísť do televíznych novín, ale nikde nie je napísané, že ma zoberú. My sa teda v škole učíme nejaké teoretické zručnosti ohľadom médií. Vieš povedať, že čo sa reálne aplikuje v praxi? Či je tam nejaký rozdiel? Ono strašne záleží, že do čoho sa ten študent pustí. Ja viem, že veľakrát sa rozprávame so spolužiakmi, hovoria, že no, ja som na túto školu prišiel s grafikou a chcel som proste sa v tom nejak rozvinúť, že teda nie, že prišiel s grafikou, ale že chcel robiť nejaké teda grafické veci, ale na škole v podstate nebol na to priestor, tak v tom nejak nerastol na škole, že musel si všetko vyhľadávať sám. Ale práve čo sa týka tej reči a tej práce pred kamerou a v médiách a v rádiu, táto škola podľa mňa ponúka veľmi bohaté možnosti. A čo sa týka tej teórie a praxe, tak je to niekedy také rozpolúplné, pretože tá teória predsa len je už staršia. Písali ju, ja nehovorím, že všetky tie skripta, všetky tie učebnice a v podstate všetko, z čoho sa učíme, tie knihy sú staré a zastaralé. Je ich veľmi veľa, ktoré sú nové a pracujú s novými poznatkami a to je to, čo potrebujeme, pretože potom aj tie bakalárske práce sa od toho odvíjajú, ale
Ak by som mala povedať, že či tá teória sa naozaj do tej praxe využíva, tak z istého hľadiska, z istého percenta určite áno. Ja napríklad v mojej práci využívam niečo zo školy. Ale samozrejme sú tam odchýlky. Ak sa držíme tej staršej literatúry, tak to sa nedá, pretože tie médiá idú takou rýchlosťou, že to, čo bolo pred 20 rokmi dobre a správne, to je dnes úplne zlé a úplne nesprávne. Takže aj napríklad sme sa učili na žurnalistických žánoch nejaké kategórie a čo, ako sa píše fejton a krátka správa a tak ďalej. A potom človek príde do toho média, zistí, že no, napíšete nejaký fejton, povedia vám, no tak toto my nepíšeme, proste my tu máme iné praktiky a tie body, ktoré sme sa my museli drviť a učiť, sú neplatné. Ale to je aj to, že tie žánre sa strašne prelínajú, že už v podstate nie je, že teraz ako v minulosti bolo, že napísal si fejton a máš fejton, ale teraz v podstate, alebo nejaký iný žáner, teraz v podstate už sa to tak veľmi zomiela, premiela, len aby tie médiá zaujali, že v podstate sa úplne strhávajú nejaké hranice medzi tým, že čo a aké body ten fejton alebo tá rozšírená krátka správa mala v tej teórii. Ale čo sa týka mňa, nejakého takého vystupovania, napríklad presne ako som na začiatku spomínala, že ako človek, ako moderátor, respektívne redaktor, drží ten mikrofón, tak to si pamätám ešte v prvom ročníku, ako nás to učila pani Bugošová, že vždy sa natáčaj proste k tomu človeku a keď on stojí k tebe k telom, tak mu musíš dať pravú ruku a potom ľavú a všímam si, že v tých médiách to ľudia robia zle a že ja, keď už som to mala od toho prvého ročníka také zaužívané a aj tú teóriu som si zapísala celú, tak to využívam, pretože je to také, že som sa to naučila, proste takto je to správne. Povedala by si možno teda, že škola ti veľa dala aj tých praktických zručností a že možno tí, ktorí nevyštudovali ten odbor masmediálnej komunikácie alebo teda neučili ich to niekto od začiatku, ale učia sa to až v práci, že ty si možno zvýhodnená voči ním? Vieš čo, škola ti dá, napríklad táto, keď konkrétne sa bavíme o FMK, tak dá ti priestory, dá ti veľmi zaujímavých ľudí, respektíve profesorov alebo učiteľov, ale musíš ty sám na sebe pracovať. Vieš, ten učiteľ ťa nedonúti, že teraz mi rozprávaj pekne. On ťa môže naviesť, môže ti povedať, čo robíš zle, môže ti ukázať, ako sa to správne robí, ale musíš na sebe pracovať sám. A to je presne to, že študent vyjde FMK v 5. ročníku, myslí si, že teraz sa mi otvoria dvere do všetkých médií. No tak to nie je. Proste, keď v tom prvom ročníku nezačneš niekde stážovať, alebo to je jedno, hovorím, že stačí, keď si tu v FMK TV a niečo pracuješ, robíš s tou kamerou, vieš niečo zostrihať, máš nejaké veci, ktoré vieš potom ukázať v tom väčšom médiu, tak to si tie väčšie médiá cenia a vidia, že aha, tak dáme tomuto prednosť, lebo vidím, že už niečo strihal, vie robiť za Vidom alebo neviem, nejakým iným programom, v ktorom sa strihá. A keď nevieš, tak čo im ukážeš? Vieš, čím sa odprezentuje, že som šikovný? To nestačí v tých médiách. Mám papier, aby študoval školu. Bol som na škole, no to nestačí. Ale bohužiaľ veľa ľudí si to myslí, že veď mám FMK, veď teraz tie médiá sú úplne iná a vidím 5. ročník a budú sa mi ponuky sypať. To tak nie je. A preto potom veľa ľudí končí úplne v iných odboroch. Keď sme sa teda rozprávali o nejakých pracovných postupoch, vieš povedať, že či je nejaký rozdiel medzi reportážou, ktorú si robila v regionálnej televízii a medzi reportážou, ktorú robíš teraz? Čo sa týka reportáže, tak je tam rozdiel v tom, že naozaj tá mestská televízia pokrývala len tie témy z okolia, teda z Trnavy, a my pokrývame celé Slovensko, ešte aj Českú republiku. A iné je to v tom, že my často riešime a máme tam čas na také detaily, že my sa zaoberáme zmluvami, my sa zaoberáme veľmi vážnymi príbehmi. Na čo sa týka mestskej telky, tam na to nebol priestor, lebo to bolo skôr také akože spravodajstvo z toho celého týždňa. Ale tým, že Reflex je výroba každodenná a každý deň v podstate okrem soboty a nedele ten Reflex ide von, tak je to oveľa rýchlejšie, oveľa detailnejšie a taktiež sa to nedá porovnávať s mestskou televíziou, pretože tam sme v podstate tvorili spravodajstvo a ja teraz tvorím publicistiku, čiže to je úplne niečo diametrálne odlišné. A taktiež aj minutážovo, že to spravodajstvo sa robí zhruba tie 2-3 minútky, keď je nejaká veľmi vážna téma. My robievame 7-6 minútové šoty, niekedy 8-10, takže to je úplne neporovnateľné, aj ten materiál.
to spravodajstvo sa niekedy spraví za 3 hodiny, no to pri Reflexe je fakt veľká výhra, keď to spraví človek za 2-3 hodiny. To málo kedy sa podarí. A tým, že, ako som spomínala, že sú tam naozaj rôzne ťažké aj ľahšie témy, tak v podstate my niekedy to točenie prebieha aj 2 týždne, alebo sa k tomu vraciame. Keď sú tam nejaké súdne rozhodnutia, tak sa vrátime k tej téme a až keď je ten výsledok z toho súdu, tak až potom sa celá tá reportáž spracuje. Takže sú tam dosť veľké rozdiely. Ako dlho už vlastne si v Reflexe? Ja som v Reflexe pomerne krátko, pretože ja som začala 2 roky dozadu, ale pol roka som bola v Prahe na Erasme, takže to som pracovala veľmi striedmo, len nejakých pár príspevkov, ktoré teda z Prahy som vytvorila. A čiže bude to 2,5 roka tak nejako. Ty si aj v mestskej televízii vyrábala dlhšie reportáže, takže myslím si, že ten Reflex na teba aj sedí. Venovala si sa tam potom aj moderovaniu relácie. Vieš povedať, aké to možno pre teba bolo byť v tejto úlohe, zase vyskúšať si niečo nové? Úplne presne si pamätám na kultúrnu mozaiku, na prvý diel, kedy som to v podstate prebrala po kolegyni. A bolo to príšerné. Viem, že som to strašne pokazila, pretože som na všetko môjmu respondentovi odpovedala mhm. A nedalo sa to dobre postrihať. Čiže rozhovor bol mhm, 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 mhm. Len človek, keď nemá to zrkadlo a nevie, že vám to môže niekto povedať 10-krát, že nesmieš to robiť a nesmieš mu odpovedať a iba akože prikývkávaj, že súhlasí, že áno, počúvaš, ale jednoducho, keď ste v tom a máte sa niečo pýtať a nesmiete zabudnúť, že aha, teraz mi odpovedal na toto, ale v hlave už si pripravujete druhú otázku, tak je to pomerne náročné. A viem, že prvýkrát som to veľmi pokazila a ešte sme to s tým človekom aj raz natočili, pretože to bolo tak zlé, že sa to nedalo ani zostrihať. No a potom už to nejak išlo. Už som vedela, že čo nesmiem, ako sa nesmiem pozerať do kamery, ako si to mám pripraviť, aby som sa nepomýlila a hlavne najdôležitejšie počúvať, že naozaj čo ten človek hovorí, aby sa potom človek vedel chytiť, lebo tá pozornosť predsa len už dnes je strašne krátučká, že všetko máme aj na tie TikToky a Instagramy, všetko je rýchlo. Čiže aj tá pozornosť toho moderátora je trošičku rýchlejšia, keď niekto sa rozkecá, tak potom moderátor má problém v podstate si nechať tú myšlienku svoju v hlave a tú otázku, čo sa chce spýtať, takže to aj pre mňa bol vtedy problém. Bola by si možno aj otvorená možnosti, že budeš mať raz nejakú reláciu? Tak to je asi sen každého, kto začína na tej, alebo minimálne nejakého percenta ľudí, ktorí začínajú v médiu. A ja by som bola za to veľmi rada, ale to je ešte dlhá cesta. Takže neviem odpovedať na túto otázku. Máš aj nejaký vzor v mediálnom svete? Vieš čo sa týka vzoru, tak asi mám, ale asi nie je v mediálnom svete. Ale čo sa týka nejakých akože osobností, ktoré ma zaujali v poslednej dobe, tak je to Gabriela Kajtárová od nás, Dominik Matulaj, čo sa týka moderovania a novinárky napríklad Kelo, ak sa nemýlim, Laura. Dúfam, že som to povedala správne. Keď nie, tak ťa vystrihnem. Keď nie, tak ma vystrihnete, presne tak. A nejaký Saifa alebo Adela Banášová, to nikdy neboli tvoje vzory? Na to som úplne zabudla. Jasné, tak Adela je ikona. To myslím si, že ona je krásny vzor pre všetkých, ktorí pracujú v médiu, pretože je inteligentná, vie vystupovať, vie komunikovať a naozaj vie veľmi pohotovo reagovať. Takže ona určite áno. A jasné, že aj Saifa, tak oni sú v tom strašne dlho. Čiže ak by neboli dobrí, tak asi by toľko v tých médiách neboli. A naozaj, že oni sú trefní vždy, že mám ich rada. Možno je aj veľa študentov, ktorí by chceli začať pracovať v médiu. Máš pre nich možno nejakú radu? Treba na sebe pracovať a samozrejme hneď, ako to je možné, ísť niekam na prax. Pretože tá prax nás posúva milovými krokmi, že jedno je získať nejaké vedomosti v tej škole, čo je tiež potrebné, ale druhá vec je prax, takže určite praxovať. A keď chcú pracovať v médiách, tak tých ponúk podľa mňa je veľmi veľa, len treba mať chtíč a samozrejme aj nejaké základné zručnosti a vedomosti. No, možno si práve dnes aj svojimi odpovediami namotivovala nejakých študentov, aby začali pracovať aj popri štúdiu. Veľmi možno? Pekne ti ďakujem, Rebeka, za to, že si dnes prišla nám zodpovedať tieto otázky. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie.
A vám, milí diváci, ďakujeme za pozornosť a uvidíme sa opäť na budúce.